No, Veľká noc je za nami. Ako ste prežili? Ja príjemne, cestovateľsky, som mm, si zašiel závidím, závidím. za slničkom, pocestoval, akurát to odniesol môj chrbát trošku, alebo dlhý let. <laughs> takže áno, ale super, super. Taká takže, iná, netradičná Veľká noc. Pretože ty si nešíbal nikoho. Ja, ja, som už, ja už sa na toto cítim trošku taký ako amortizovaný. <laughs> ja už moc šíbať nie. Ale, ale samozrejme toto už si myslím, že patrí tým mladším generáciám a vy ako šíbačka. Ale hej, hej, bola. Bola, hej. Bola, bola. A taká tradičná, že sme si aj vyšíbali niečo? Jasné, jasné, senátor. Ja teda nič, ale senátor si Áno, že to tak už je, ne, že foter dostane poldecko a mladý dostane povajci. A tak, no nejaké... ale keďže som šoferoval, tak som dostal akorát tak povajci. Áno, áno, a, a, šošony a ešte stále to tak funguje, hej? Že aj nejaké šošony jasné, sa dávajú jasné, za... Jasné, jasné, No a s peňazmi čo, akože prasiatko doma, alebo... Určite, určite. Vedeme ich nejakému šetreniu, že nech s tými okay. peňažkami, nech to neminú na sladkosti a na blbiny. No jasné. Takže. A k tomu inak super produkt. VUBčka má super produkt. Aha. Je, to, je to juniorský účet, majú na to apku, pre, pre, deti od 8 do 14 rokov, takže dá sa to tam pekne odložiť. Je to super, ja to tiež používam, alebo teda moje deti to využívajú, lebo ja som sám klientom vúbky, takže máme aj, mám jednu, mám dceru teda vo veku, že ona má ešte toto juniorské konto, čo je od tých 8 do tých 14, a je to fakt super, lebo má takú tú oklištinu formu internet bankingu a keď na niečo potrebuje, tak je len pošlem a fakt, že to odošlem a už je to pipne, že to tam jednoducho má, takže je to super. A syn má potom takéto už konto, takéto študentské, takže ja som veľmi rád, že tá... A gramotnosť tých detí sa takto zvyšuje, ekonomická, lebo tak ináč sa pozerajú na tie prachy, ako keď to majú niekde vo vankúši. No a plus myslím, že k tomu uh, juniorskému kontu tam im ešte dávajú už benefity, že tam až nejakých 30 eur ti dajú. A, a smart hodinky, môžu hodinky získať, a že... platobnú kartu, to my sme nesnívali o tom niečo takom Keď si predstavíš, že koľko mňa to stojí peňazí a ja mne smart hodinky nedal. A majú tam aj také zaujímavé veci pre tie detské, nejaké kvízy, alebo čo tam kvíz, robia. No, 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 no. Čo si môžu nejak vyplniť a potom, potom s tým niečo povyhrávať. Takže proste učme deti nejaké zot s tými peňažkami. Šibačkové prachy, šup na Uniórkom, to vo VUB. -čke. Tak. No a, a vy ak, okrem tej šibačky si aj slúžil? Robota bola? Nie, nie, nie. My sme akože tiež odišli do zahraničia za známymi, takže my sme mali ako keby kľúd, ale teda jar sa nám rozbehla. Uh -huh. Jaro-leto, alebo ako to nazveme, lebo už tak skáčeme do takých teplot, ktoré no, nie tak. sú úplne košer. A zo dňa na deň, že? No, takže je to také veselé s týmto. A keďže sa nám jar rozbieha, tak s tým sa nám rozbiehajú aj také zaujímavé e, návštevy na, na tých, našich ambulanciách, mm -hmm. ktoré súvisia hlavne s parazitmi. Že? No, jasnačka. Ako zbúrame tú dogmu, že parazity, tie vonkajšie parazity sú len na jara v lete. To akože dlhodobo už vieme, že nie je. Tie zimy na Slovensku už dávno nie sme niekde na Sibíri, takže akože toto tak. prežíva úplne, úplne pekne celoročne. My vyťahujeme kliešte úplne s kľudom, december, január, aj v novembri, úplne s stále. Tak áno, ono to súvisí aj s tým, že sa nám tu troška to portfólio kliešťov rozšírilo, uh -huh. že už to není len taký ten klasický Xodes, ten klieš z lesa, ktorého všetci poznáme, ktorého si občas ľudia pomýlia s bradavkou psíkov. No, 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 <laughs> často, no. všetci, áno, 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 to, poznáme všetci. A ťahajú to, ťahajú to niekedy a občas nejde mi, to. Občas mi aj od pristane taká fotografia, že toto máme kmásať, alebo je to len bradavka, hovorím. Už to krváca, už to krváca. Áno, áno už to krváca, už Takže to portfólio klíšťov sa rozširuje a potom sú naozaj také klíšte, ktoré majú ten záber v rámci roka oveľa širší. Takže presne tak, my sme to pak viackrát opakovali, že nechceme moc robiť také že odborné, edukatívne tí podcasty, uh -huh. ale toto je veľká téma a často sa nás na to pýtate aj na sociálnych sieťach. Tak sme si povedali, že, že tomu troška povenujeme viacej času, lebo je to vážna téma. Nie je to len kozmetika, že, že pes alebo aj mačka, hej, keď chodí von že na kliešťafu je to hnusné, kto to vyťahne, ale, ale to, čo to so sebou nesie, lebo vieme, že to sú prenašači, to sú vektory, ktorí zo sebou nesú také tie kvázi vektorové ochorenia. Čo vy máte vnútre? Ak, akú zoologickú záradu od týchto fešakov? No, my sme sa tak učili hlavne, že tá limská borelioza je taký najväčší strašiak, ale Aha. keďže robíme dosť často tie, tie SNAP testy, tú rýchlu Aha. diagnostiku z tej krvi, tak zistujeme štatisticky, že tá borelioza je na úplnom minime a že o mnoho viacej sa nám ukazuje, že tie kliešte prenašajú tú anaplazmu, čiže ochorenie, ktoré sa potom rozvinie v tú anaplazmozu. Jasné. A veľmi často už potom sa tam do toho pridajú, keďže ten test je taký všestranný, tak sa tam nachádzajú aj iné ochorenia, ktoré potom zase majú iných vektorov. <coughs> Ale čo sa týka tých kliešťov, tak v prvom rade by som vyzdvihol tú anaplazmu. No a potom si ešte robíme krvné nátery, kde hľadáme teda babeziu, čo je ďalší taký, taký, krvný parazit. A toto je o mnoho horšie potom riešiť a hasiť tie problémy, než, než sa zamerať na tú prevenciu. Preto zdôrazňujeme tým klientom, že tá prevencia je to najdôležitejšie. Určite, možno trošku, keď už my ideme na ten tenký lát odbornosti, také no. naozajstné odbornosti, čo je to tá anaplazma? By sme asi mali vysvetliť, mm -hmm. že to je taký maličký parazit, že to je žiadny červík, mm -hmm. ale je to jednobunkový parazit, ktorý napadá biele krvinky. A problém je v tom, že napadnuté biele krvinky to je výbuch v organizme. Tie zvieratá prichádzajú apatické, letargické, odmietajú jesť, majú vysokú teplotu. A imunita sa zblázni úplne, tak, v podstate. Tak, to je proste výbuch. A keď to nie je včas zdiagnostikované a včas riešené, tak to zviera môže mať naozaj veľmi vážny problém, v extrémnom prípade až uhynúť. Ale stať sa to môže. môže, môže no. A potom tá nešťastná babeska, čo si spomenú, to je taký strašia, ktorý tu máme posledných 20 rokov. To tu predtým nebolo. Vlastne, ak sa posúva tá teplná hranica. Tak, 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 tak. Neboli prichá... to také kliešte. Neboli, neboli, neboli tu prenášači, pretože ty fungovali v tých južných častiach Európy. Tak tam je to dlhodobý problém a bežný, ale, ale vlastne od, od Bratislavy, alebo teda od Záhoria cez celé Južné Slovensko, juhozápadné Slovensko až, do, až po juhovýchod, vlastne všade už tie kliešte infikované sú a spôsobujú toto vážne ochorenie. A to je zase taká malá potvora, čo napadá červené krvinky a spôsobuje ich veľmi rýchly a rapidný rozpad, lebo sa rýchlo rozmnožuje. A babezioza je zrovna ochorenie, ktoré je smrteľné vo väčšine prípadov. Málo ktorý pes má takúto tú ktorú prežije, Nejaké percento vždy prežije. Nie? Však to sme mali aj, také sú tie filmy World War Z, nie? že vždy mm -hmm. je nejaký mm -hmm. jedinec, ktorý to prežije. A aj pri tej babeskej je to tak, že niektorí z takých neúplne jasných dôvodov sa snažia veci na to prísť, že čo je tým zdrojom tej obrany schopnosti toho organizmu, ale druhé väčšina psov, a hlavne keď sa s ním stretnú prvýkrát, tak proste behom 3-4 dní dokážu uhynúť. Lebo sa to množí veľmi rýchlo. Takže a, a tam už potom ani nie, nie je moc pomoci, lebo tie lieky, ktoré zlikvidujú tých parazitov, sú dostupné a sú OK a fungujú veľmi dobre, ale už tie konsekvencie zabijú vlastne toho psíka. Oni väčšinou zlyhávajú alebo zomierajú na zlyhanie obličiek z toho masívneho rozpadu červených krvíniek a toho hemoglobínu sa doslova odsputy obličky. A Čiže následky, už... následky, následky toho ochorenia tak. v podstate toho pacienta nám zabijú. A nie je to príjemné, lebo ten psík bol 4 dní dozadu OK a zrazu, zrazu nie je. A to sa veľmi aj ťažko majiteľom vysvetľuje a, a je, to, je, to, je to náročné. Takže prevencia. Poďme na tú prevenciu, lebo... Ale ešte u tej babeziozy chcem ano. povedať takú vec, ktorú si ľudia väčšinou všimnú. Lebo tie klinické príznaky sú také variabilné. Aj ano. u tej anaplazmy. Tým, že bedle krvinky sú všade, v celom, v celom tele, takže neprídu pacienti, ktorí majú horúčky. Potom mi prídu pacienti, čo majú nejaké bolesti klobov, potom mi prídu takí, čo sú neurologickí, čo, čo začínajú mať neurologické stavy. Ano a potom mi prídu pacienti, čo, čo sú bolesti, veľmi rôzne, rôzne sú tie príznaky. Takže viac menej to v rámci krvných vyšetrenia robíme tak už v podstate paušálne, aby sme Áno. to nejako zachytili včas. A u tej babesky je, je, je fajn príznak, v <laughs> okay, je fajn príznak, že ty psi, tým, že tu uh, tie krvinky sa im rozpadajú a dostáva sa do moči ten hemoglobín, to farbivo, tak začínajú čúrať hnedú moč. Kofolu. Kofolový moč sa tomu hovorí. Presne je? tak. Fofolový. Tak, keď... A to si ten majte všimne už po väčšinou, že väčinou. tam sa niečo deje. Väčšinou. Keď ten pes nie je na záhrade, samozrejme niekde, kde to nevidíš. Áno. Takže toto je taký dosť várovný príznak, ktorý není typický len pre babeziozu, ale je to veľmi teda v tomto období také, už nás to vedie nejakým smerom. Že to treba, to treba hľadať. dosť to jednoznačne. Tak. Tak v lete do Čurakofolu, tak to nie je v poriadku. <laughs> Pokiaľ teda nezabehol ultramaratón, že by cykal myoglobín, tak, A -a. Uh, tak áno, toto fakt nie je sranda. A, uh, takže teda prevencia. No a čo sa týka tej prevencie, tak to sa mne je veľmi páči. Ešte aj v dnešnej dobe stále sú ľudia, a je to také milé, ale trošku nebezpečné v kontexte týchto ochorení, ktorí vedia, veria na cesnak, levandulu, alebo... Počkaj, nejaký ten čajovníkový olej? Čajovník, presne ano. tak. Ano. Toto sú prírodné veci, ktoré sú strašne fajn, akorát keby fungovali, tak tie klieštie tu neexistujú už predsa. Tak... Nemusíme byť príliš vedecký, ale to taký zdravý sedliacky rozum, nie? Že, že keby to bolo tak jednoduché, tak tých kliešťov by sme sa veľmi ľahko zbavili a možno by aj vyhinuli, mm, ale to tak ľahké nie. Oni sú úžasne rezistentné. Vieme, že niektoré preparáty, ktoré fungovali ešte 15-20 rokov dozadu, ktoré boli také novátorské pri áno. prevencii uh, proti týmto parazitom. – Tak dneska si pripiajú tie ešte ako koktejlikom s tým preparátom. To už tak nefunguje. – Potvory sa už adaptujú. Takže prichádzajú nové aj molekuly, aj formy tých liekov, vieme, že dneska už okrem tých klasických pipiet a obojkov máme aj rôzne tabletové formy a podobne a, a bude sa to posúvať ďalej, lebo čo skoro príde na trh aj iniečná forma s dlhodobou ochranou, takže tá, ten farmapriemysel ten samozrejme maká, lebo tá poptávka je veľká, psychopribúda. Tí majiteľia chápu tú starostlivosť, že to už nie je buntaž na reťazi, ktorý mal 50 kliešťov a nič sa mu nestalo len preto, že v tých dobách sme na Slovensku nemali babeziu, anaplazmu a podobne. Dneska by tí buntaši už všetci boli tatam a by to jednoducho neprežili, pretože by ich tieto parazity zlikvidovali a nikto by netušil prečo, minimálne ten majiteľ. Takže uh, jednu vec, ktorú či chceme, či nechceme, lebo ten silný argument toho a chemia a... A dávať no, je to je do... časté. Mm, oni chemické nechcú. Ale treba si to povedomiť, že tie kliešte majú kratší životný cyklus, tým pádom tá obmena tých, eh, ich životov je tak strašne rýchla, že oni sa evolučne tak adaptujú pekne na tieto veci, ano. že oni aj tie firmy viac menej musia vymýšľať stále nové účinné látky. Lebo látky v líkovej formy proste... to potom jednoducho ten klieš prežije. Tak. A ak chceme naozaj byť dôsledný v tejto ochrane, tak treba to brať vážne. A ono s tou chémiou, viete, no... Ja, jasné, všetko sa má robiť tak s rozumom a s mierou, ale, ale ja mám senú nádchu, možno to aj troška počuť, lebo huhnem a bez chemie by som nežil. Mm. To proste nejde. Už mi som už tiež teraz... na tých tento rok. Áno, už, som začal... už mi niečo pekne kvitne. Teraz, keď som išiel ráno do štúdia, tak ešte jedno ACC som si dal, nech sa mi tie hlieny troška porozpúšťajú. Takže to s tou chemiou treba brať tak trošičku racionálne, že máme určité očakávanie na kvalitu a dĺžku života a to iba cez snakom nespravíme. Môžeme argumentovať životom starých otcov, vieme, že prežívateľnosť ľudí... Pred 100 rokmi bola o 25 rokov menej ako dneska. takže tie argumenty o prírodnom liečiteľstve moc neobstoja. A áno, všetko zmierova s rozumom, ale žijeme trošku inú dobu a máme hlavne iné očakávania. Takže chrániť sa treba dôsledne. Čo je dôležité si uvedomiť, že pri všetkých týchto preparátoch, ktoré sú dostupné na trhu a hlavne tie, ktoré sú predajné iba u veterinárneho lekára, tak je na to nejaký dôvod. A ten dôvod je ten, že za, za, tú správnu indikáciu, že pre to dané zvieratko sa použije ten najvhodnejší preparát, by mal brať vždy zodpovednosť ten lekár, a, ktorý má tú vedomosť, že tento liek, hej, hmotnosť zvieratia, vek zvieratia, v akom prostredí žije, či je viac exponovaný tým parazitom, či je menej exponovaný, aký má typ srsti, či netrpí nejakými kožnými ochoreniami, farba srsti, Vieme, že niektoré obojky dať bielým psom neni mm. úplne najvhodnejšie. A proste toto sú veci, o ktorých ten veterinárny lekár má vedomosť a, a s ním treba konzultovať, že ktorý je tá, ten vhodný preventívny liek na toto a, a nepodceňovať to. Pretože tak, ako si povedal, tá sezóna už je celoročná. Také rybicefaly, to sú kliešte, ktoré sme tu ešte pár rokov dozadu nemali, dneska ich máme a to sú potvory, čo žijú dnu. Ten pes jeho donese dnu a on sa množí dnu. Jemu sa strašne páči za radiátorom, pod skriňou alebo za skriňou, pod postelou a on, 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 a neberte ma prosím, alebo neber ma doslova, ale ten životný cyklus má veľmi podobné ako kliešte napríklad, teda ako blchy. Že on potrebuje dojsť do teplúčka a ten pes si ho tam donesie a my keď nemáme psíka ošetreného preparátom, ktorý má depotný, čiže dlhodobý účinok, ktorý vyzabíja všetko to nové potomstvo, že Áno. až do, do, tej miery, že sa prestanú množiť, lebo všetci podochnú, keď sa prídu nacúcať, hej, na toho svojho hostiteľa, tak, tak toho sa nezbavíme. A to ani netušíme, že také niečo doma máme. A a nie není až taký veľmi prieberčivý a on si hryzne do každého, do každého. Jasné, jasné, on aj na nás si pochutí. Tak, presne. Takže. A u nás už napríklad potom tá, tá borelka môže byť trošku väčší problém. Hej. Lebo tie kmene, ktoré sú na Slovensku, presne nemajú až takú patogenitu pre tých psov, ale pre nás ľudí celkom áno. Tej boreliozy u ľudí je pomerne veľa. A u tej borovky je jedna taká zvláštna vec, čo no. sa mi deje veľmi často ešte stále dneska, uh -huh. že ľudia prídu a povedia, my sme sa prišli nechať zaočkovať proti kliešťom. Tak tuto to akože uvedzme na, na správnu mieru, neexistuje očkovanie proti kliešťom, existuje očkovanie proti limskej borelióze. U, u ľudí nie je, pokiaľ som si vedomý. Nie, u ľudí zatiaľ nie je, čo je také zaujímavé. Takže týmto nechránime to zviera pred kliešťami ako takými a keďže tie kliešťe prenášajú o mnoho viacej ochorení, ktoré sú častejšie, tak, tak kladieme dôraz, že samozrejme očkovať proti limskej borelióze vieme, môžeme, je to aj fajn rozhodnutie, ale treba chrániť pred tými kliešťami. Určite, lebo to je len taký maličký výsek a v našich zemepisných šírkach nie je až taký strašne dôležitý. Potom taká vec, ktorú často aj keď si tak nechtiac zablúdim na, na tie diskusné skupiny na sociálnych sieťach. Prečo si to robíš? A väčšinou tam zablúdim len kvôli tomu, že cez nejaký odkaz, že riešim niečo úplne iné a zrazu sa tam ocitnem. Tak veľa diskusie je na tému toho, že ako je to s tými depotnými preparátmi, čo sú dneska, je ich už na trhu pomerne veľa, a, a, v tej tabletovej forme. Lebo mm -hmm. vieme, že tie tabletkové antiparazitika proti kliešťom a blchám nemajú repelentný účinok. Že oni neodpudzujú. Hej, tak ako veľa tých pipiet alebo tých pipetových tie tieto neodpudzujú. Tie reálne fungujú tak, že ten kliešť sa musí zahryznúť, začať cicať krv, hej, začať sa krmiť a v tej krvi sa nachádza tá toxická látka, ktorá ho zabije. Veľmi Dobre, úplne. ale ani ten repelentný účinok si povedzme, že nebol úplne bohojaký. No, bol Píš, nejaký. sú, sú preparáty, ktoré to píšu, že mali nejaký tzv. efekt tých horúcich nôh, ten hot ah, food no, efekt, no, že ten no, kliešť no. chodí po tej srsti a mal by si už ako povedať, že, Á, že toto páli, že idem preč. Ale ja som zažil proste psa, ktorý mal okolo, okolo obojku na tom krku, mu lozilo proste 20 klieščov, boli pri tom obojku. Ja viem, že ten obojok nefunguje, tak, že ten sám o sebe ho odpudí. Aj z toho obojku sa, sa uvoľňujú do tej kože látky, ktoré sa potom rozšíria na celé telo. He. že ľudia si niekedy myslia, že to obojok je že nejako vyžaruje niečo, čo on nie je neúčinný. pravda. On je samo sebe neúčinný. Áno, a ešte jednu vec by som rád zúraznil, čo hovorím stále, lebo sa s tým dennodenne stretávam. Keď už kúpia ľudia ten obojok, tak on musí byť na tej koži. Oni ho nechávajú takto, že planda ten obojček Perlo a náhrdia, po pomaly, umovali, no, pomaly tomu pripnú vodítko, ale on sa musí dotýkať tej kože a hlavne keď sú tie psi huňatí, tak ho musia fakt schovať a musí sa dotýkať kože, lebo inak sa to nedotkne kože a ne nefunguje to. Potom. A z tých to nejde Áno, tam áno, áno to nefunguje. To je to, čo som rával, že veterinár by mal určiť podľa typu psa ten vhodný áno, spôsob áno, ochrany. Áno, lebo, lebo mať huňatého psa novofundlandiaka na záhrade a tlačiť mu silomocou obojok je super, určite neublíži, otázka koľko pomôže. Mm, presne. A ešte, aby som sa vrátil teda k tým, tým, tým formám tých liekov, že sa nás potom tí ľudia tak veľmi logicky pýtajú, že ok, že, že vravíte nám stále, že klišče sú nebezpečné tým, čo prenášajú a tu nám vravíte, že ten kliš sa musí zahryznúť, začať sicať krv, tak potom aký to má zmysel pri prevencii tých prenosných ochorení? Ako no, je veľký. Veľký, pretože my vieme, a nie len my dvaja, ale hlavne tí chytrí, čo na to prišli, tí parazitológovia a tí veci, že ten kliš, keď sa zahryznú a začne sicať krv, tak jemu kým začne vypúšťať zo svojich slinných žliast tie, tie patogény, vlastne aha, tieto ochorene, tak to trvá dlho. To trvá aj 12 hodín možno. A, a účinnosť tých liekov je oveľa rýchlejšia. Behom hodiny dvoch oni efektívne účinkujú. Oni aj tí výrobcovia samozrejme uvádzajú, že oni toto nevedia garantovať 100%, ne? lebo vieme, že 100% to, nie že, nič, že sa nie nič, narodíme, no, vlastne. zomrieme a to, že musíme platiť dane. A to všetko ostatné je tak plus-minus. A jednoducho... Uh, tá, tá, to riziko ale toho, že, že ten kliež zostane nažive tak dlho, aby, aby stihol preniesť niečo, aby stihol nakaziť, je, je takmer rovnajúca sa nule. To sú promilové, uh, promilové veci a, a oni si to tie firmy aj dosť tak ako, čo mám tu skúsenosť, sledujú, že pokiaľ naozaj máme istotu, že pacient bol ošetrený správne tým preparátom a napriek tomu by sa u neho vyskytlo takéto ochorenie, tak tí tie, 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 tie výrobcovia sú, majú taký záväzok, že preplatia náklady na liečbu. Pretože jednak vedia, že to nie je časté a že teda s tým veľké náklady mať nebudú a že aj to riziko je veľmi malé. Samozrejme tu je veľmi dôležité, aby bol ten psík správne ošetrený, že naozaj to dostal že tu pipetu človek aplikoval správne a že potom nedal pipetu a pes behol do jazera, mm. alebo ho večer vyšamponovali, tak, tak. lebo u zabudli sme, hej, hej lebo hej. dali sme pipetku, išli sme do lesa veľmi správny postup, ale tam sa pes vyvalal v nejakom <coughs> výkale, hej, no. našej si popky od jeleníka alebo od crnky, a my ho večer vyspachujeme šampónom. No tak tam môže byť potom problém s účinnosťou, no. lebo to vstrebávanie nejaký čas trvá z tej kože. A, a, a rovnako pri tých tabletových formách, že musíme mať istotu, že ten pes to niekde nevyplúl, alebo že veľmi 3 hodín nevracal, alebo že zrovna nemáme my chovateľský záchvat, je leto, grilovačky začínajú a mu necháme vylízať tam ten plech, takže keď potom má pes 3-4 dní hnačku, tak už je to z neho strieka, tak je pravdepodobné, že sa tie... Tak li... preletí. Áno, že to tá zabudka. tableta sa len zveze na tej, na, tej vlne. To, to na tej hnačky. Takže to, ale to je taký zdravý sediacký rozum, čo si treba naozaj tak akože sa na tým zamyslieť, že, že, že chceme chrániť to zviera, tak to musíme urobiť zodpovedne a, a chápať tie možnosti, ktoré nám to ponúka. A na, to, na toto sa treba poradiť s veterinárom, lebo rovnako ako riešime vakcinácie, čo sú tiež preventívne veci, tak to nevycúcame z kolena, z prsta alebo z internetu, ale poradíme sa o tom s veterinárnym lekárom, tak aj, aj táto časť prevencie, ktorá si dovolím povedať na Slovensku je o mnoho dôležitejšia, ako tomu bolo pred 10-15 rokov, no, práve jasne, kvôli jasne. tomu vyššiemu výskytu tých ochorení a aj lepšej dostupnosti tých preventívnych liečiv, tak bral by som toto veľmi vážne. A až natoľko vážne, že sme boli ochotní alebo sme ochotní tomu venovať jednu Jednu celú epizódu v tomto ináč sme zabudli povedať, že sme na takom peknom novom mieste. Nádhera, nádhera. v, štúdiu 23, čo je také naozaj profi štúdio, kde sa robí okrem zvukového záznamu aj kamerový, s ktorým ešte uvidíme, ako sa vysporiadame, či to pustíme, alebo nepustíme von. A, robia to veľmi príjemní ľudia a robia to skvelý job. A teda musím povedať, že pre nás je to taká malá odmena byť v takomto profi štúdiu, lebo človek už si skoro prípada ako taký profik. No, no, no. Môžete si ju zabukovať kľudne, sa nechať nahrať niečo. Je to, to, je to, to Áno, urobia aj seriál, keď treba, že dokonca urobia aj robí film. Čo? No, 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 Sibre, to, tých, tých jednotlivých štúdiách, ja som si to prešiel, kým som na teba čakal. Takže veľmi príjemne sa tu cítime, takže, uh, takže poďme späť k tým parazitom. To sme spomenuli kliešti, chceme ešte niečo ku kliešťom? Ja ti ešte do toho zbehnem jednej veci, čo vždy ľudí upozorňujem. Oni si prídu kúpiť dneska už, naozaj sa naučili tie tabletky si chodiť uh -huh. kúpovať proti tým parazitom. A oni si väčšinou kúpia očervenie nejaké. Čiže tie tabletky na to odstranenie tých nutorných parazitov. Uh -huh. Sú preparáty, ktoré sú kombinované. Že vedia robiť uh -huh. aj to, aj to. Áno. Uh -huh. Ale sú ľudia, ktorých chcú tak samostatne. <ský> a tam tiež vždy ľudí radšej upozorním, že každý pes môže reagovať na tú tabletu rôzne, môže dostať značku, môže zvracať. A oni sa vám väčšinou spýtajú, či to môžu podať naraz. Vieš, odčervenie aj na tie vonkajšie parazity. Tak tam zase odporúčam, že nedávajte to naraz. Lebo teraz niečo z toho nezapasuje tomu zvieraťu, náhodou to vyzvracia a teraz zase vyzvracať tabletku proti tým vonkajším parazitom, ktorá nie je úplne, že za 2 eurá, tak to úplne nie je ako príjemný zážitok to tam potom hľadať niekde v tých zradkoch. Takže hovorím, že radšej dáte jednu tabletku, počkajte taký ten deň, dva, aj, aj to vlastne. keď to prejde, potom dáte tú ďalšiu tabletku. Takže nemiešate to všetko naraz. Naozaj sa môže stať čokoľvek a potom je to taká škoda, keď ten psík vyzvracia. Tie tabletky sú s dlhodobým účinkom, čiže tak. ono, má, niektoré majú trojmesačný, niektoré majú taký, že iba na 5 týždňov alebo na 4 týždne, ale hovorím, keď človek, teda keď ten si tú tabletku, ktorá mala fungovať 3 mesiace, tak je to také smutné potom. No. Áno, je to taký, áno, nie je to lacný špás. Tak, tak. No a výhodou tých tabletiek je, že nefungujú len na tie kliešte. Tak. A fungujú aj napríklad na tie blžky, ktoré ešte 10-15 rokov dozadu boli celkom častý a taký problém, mm -hmm. ktorý to spôsoboval, spôsoboval často tým, tým a mačkam tie problémy. A tu mám takú dobrú story, že Chodí k nám jedna pani, bola na ortopedickej operácii pred nejakým mesiacom a už vtedy sme tej mačke našli blchy, ano. že mala. No a bol, bola nám to tá majiteľka upozornená, že teda má blšky a že bol by to fajn liečiť a nejako to teda upratať a ona, že nie. Nebol som pri tom, takže neviem, čo boli dôvod. Či zase chémia alebo čokoľvek, neviem, no. čo bol dôvod, ale teda neriešila tie blchy. Uh -huh. A teraz o mesiac na to prišla znova, mala ju <laughs> iná kolegyňa na ambulancii a prišla, že tie mačičky vypadávajú chlpy. A, a so škriabe. Okay. Ale pritom nepovedala povedala A, nepovedala B. Ano. A kolegyňa teda si domačku vyšetrila, pozrela a videla tam také malé čierne bodky na, te, na tej koži. Čo môže byť len špina, ale veľmi často je to blší trus. Lebo blšky majú taký zvláštny životný cyklus. Oni toho psíka majú ako taký jedálenský stolik. To znamená, že oni žijú, oni žijú proste tak nejako v domácnosti. Oni majú radi tie koberce a tie periny a vankúše a, a také tie záhyby všade, tam si ano. oni žijú. A potom ide okolo nejaké to zvieratko, alebo nebude aj človek, čo je teda raritné, ale môže sa stať, a idú sa na ňa najesť. Takže tam, ako oni sa pekne najedia, tam sa vyprázdnia na tom psíkovi, čiže ano. v tej srsti vidíme také čierne ťupky, ktoré môžete si tak dať na kus papirika, dať tam kvapku vody a zistíte, že je to červené. Sa Takže tak ono, to, ono to není veľmi špína. No a našlo teda na tej mačke te, te, tie stopy toho blšieho trusu. A živú vrchu nemusíme nájsť. Živá vrchu mm -hmm. môže a nemusí byť, lebo tá, čaká tá doma tá čaká pekne tá čaká doma, kým sa vráti bufetový stôl. Tak. No a teda povedal tej majiteľke, že, že... Myslím, že jej to nepovedala dokonca, išla sa pozrieť do počítača, tá naša záznam. Pri tej operácii boli nájdené blchy, majiteľka odmítla terapiu. Tak toto by vysvetli. Takže ak to bol finančný dôvod, že nechcela tú mačku, pri ortopedickej operácii nevidím dôvod, Nie. že by to mohol mať finančný dôvod, lebo logicky peniaze tam nejaké boli teda tým pádom, akože či je pre tú pani lepšie chodiť e, každý mesiac na nejaké ako kožné ne, odbery a platiť za toto, ale nedať, nedať tomu zvieraču niečo na blchy, akože why? Že ako, niekedy, niekedy ten, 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 ten cyklus tých ľudí v tej hlave ako nie som schopný uh, uchopiť, že čo sa, čo sa tam stalo. – Ako blchy sú odjak živá bežnou súčasťou voľne žijúcich zvierat, taký je ten kolobeh prírody, ale zase je to o tom, že čo chceme a čo nechceme, aké máme tie no, očakávania. No. A tie blchy tiež nie sú úplne presne, tak môžu byť potenciálne problém aj pre ľudí. Deti napríklad sú vďačným terčom. A, a takisto aj blchy sú prenášače. Uh, úplne klasické dipilidium, malá psia pásomnička, tá má medzi hostiteľa blchov. To no, znamená bez no, no, mačka, no. ako sa hryzie, vykusuje, ako, lebo však oni sa poškrabať vedia limitovane. A hlavne m, takéto prvé miesto, odkiaľ sa blchy šíria, sú nad chvostom, to je takéto typické. A tam Aha. sa ani mačka nepoškará, to ani mačka nedokáže sa poškrabať nad chvostom, ale vykusovať áno, tam sa otočí. Takže oni kopec tých blch aj pojedia. A to je systém, ktorý príroda si vymyslela, respektíve tie pásomnice, nie, nešťastné. Aha. Takže, šikom, a, a rovnako aj dipilidia dokážu byť patologické pre deti. Aj deti, je to zónoza, taká potenciálna, ale stále je. takže. Ani blchy nepatria do, do, na, do tej skupiny, že mávneme nad tým rukou a presne ten ich životný cyklus. Že, že blcha sa nedá zabiť tým, že vyšamponujeme psa, lebo to je nasmiech, To sme kedysi tak robili, to ešte ani my Ale sme ja nerobili som, čo, ja veterínu. Ja som ho vykúpal. Čo je problém? Do no spolu blchu spláchneme tým kúpaním. A tým tak. je to vybavené. A vajíčka všetky doma máme všade. Ale my musíme fungovať tak, že vždy, keď tá blcha sa akákoľvek nová vyliahne a príde sa nájsť, tak sa musí otráviť. A tým sa jedine pretne ten cyklus. Preto je dobré myslieť na to, že tie pipety, čo sa ešte stále používajú, uh -huh. fajne, niektoré sú aj akože dobre účinné, ale fungujú mesiac. Tak. Takže blcha má trojmesačný vývojový cyklus. Takže pokiaľ to nebudeme dávať každý mesiac, tak tie novo vyliahnuté blšky si tú cestu k tomu zvieratku nájdu a darmo. Už možné. prídu na čistý bufet zase. Tak ktorý už není nastavený tak, aby ich zlikvidoval. Takže s blchami to vie byť problém. A tí, ktorí zažili takú väčšiu inváziu tých blch, že si psík niečo doniesol zvonku a kým sa spametali, tak behom pár týždňov bola doma neplecha, lebo to je fakt nepríjemné, keď sa mm. zablší byť dom. Tak tí by nám dali zapravdu, že to není až tak jednoduché, že to kúpaním sa proste nespraví. A hlavne to nie je problém iba vonkajších psov. Ja mám pani, ktorá má, jo, ktorá jo. podličku, takú, ktorá je naozaj že čisto gaučový psík, tá podlička si se za sebou nesie dlhodobé zdravotné ťažkosti, je stále na liekoch. Takže s tou pani doslova žije v takom tom tesnom, tesnom, ako keby kontakte. Áno. A ona už má, myslím, 13 rokov, čiže už je to naozaj taká stará, stará pani, mm. taká babička. A tam by som nečakal, vieš, také niečo. Mm -hmm. A teda ona prišla, že ja som čakal, že prišla znovu s tým istým problémom, tráviacím, čo chodí fakt, že jak, jak, jak hodinky k nám. A ona prišla s tým, že má niečo na koži a že sa škriábe. A si hore, že korník, čo tam bude, ne? takto to starého psa už začal zase... Áno, áno. A bytového a gaučového. fondírovať oh, nad tým, že čo tam zase bude, uh, vieš, aké rôzne autoimunitné, neviem, nádorové zmeny. A ja si tak zahrabnem tie pudlička, tam, že trn, trn, tam, tam, tam chodí, hovorím, akože what? Však to je bytový pes. Uh, Ale jednoducho blcha si pr proste preskočí vonku z psika na psika, úplne v pohodičke, že aj tí bytoví psi, aj, aj psy to môžu chytiť úplne, úplne Ježkovia sú chodiace blchárne, prešli, vonkajšie mačky sú chodiace no, blchárne, presne tak, to sú rezervoári a, a v tom vonkajšom prostredí, vonku na trávniku, tie blchy čakajú, preskakujú, oni nie sú lojálne voči svojmu hostiteľovi. Blcha je blcha. Nevernica jedna. Áno, blcha je blcha. To proste, to, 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 tak. Takže blchy kliešte máme. Ano, blchy kliešte Čo by sme máme. ešte mali spomenúť v našich zemepisných šírkach? No, sú parazity, ktoré sú také... Oni nie sú niekedy ani parazity, napríklad demodex. Uh -huh. ne, on je taký, taký v podstate komenzál, čiže žije, žije s nami aj my ľudia, máme svojho demodexa, on žije v tých chlpových vačkoch, akrát tuto v tých oblastiach, kde sa mastí, viacej, parazit. kožný parazit, Aha. ktorý by mal byť v nejakom rozumnom množstve. On má ta, ten chlp, keď si predstavíte chlop, tak on má takú svoju, takú svoju cibulku, on žije v takom vačku a tam ten demodex to miluje. To uh -huh. je jeho je proste... To je výživná pôda. Takže ja. tam si žije. No a on keď sa potom premnoží, tak spôsobuje nejaké kožné problémy. A ja som robil na, na Demodex aj takú prácu v škole mm -hmm. na parazitológii, takže som si tak ako ňom, o ňom o ňom veci naštudoval. Čo sa o tebe to zvím? No. A dobrá taká dobrá prvá vec, ktorú hovorím ľuďom, je, že to nie je infekčné v zmysle, že sa prenáša z psa na psa, Ej? že on sa musí len šteniatko sa pr prvýkrát napije od maminy, dotkne sa koža kože, Demodex prelezie a postupne sa z toho nožtika, z tej hlavičky rozšíri na celé telo. Aj to OK. To zviera ho má celý život. No a niekedy majú tie zvieratka problémy s imunitou, ten demodex sa pomnoží a potom spôsobuje problémy. No a čo sa, čo sa vlastne zistilo pred pár rokmi, Však prišli tie prípravky na tie blchy kliešte a demodiko si nám obudlo. Zmizla. Zmizla, áno. A, potom a všetci sa sme sa toho... pozerali, že akože, čo je za problém. Že... Robili sa štúdie a zistilo sa, že tieto lieky, okrem blch a kliešťov, tam pekne zabíjajú demodikózu. A tak. tá sa nezabíjala ľahko, poviem ano. si úprimne. Demodex je veľmi odolný parazit. taký ten oportín. A my trazové kúpele si všetci pamätáme. A Fú, to smrďovalo jak benzín z naftu a neviem s čím, ano. to bolo ten ah, to bolo a, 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 a použitie niektorých tých liekov, ako sú ivermectíny, je hodne limitované u mnohých plemiencov, ano, môže ano. byť fatálne. Takže boli to výzvy. Boli to výzvy. A dneska... A dneska nemáme. Jedna tabletka, dneska už nemáme, presne, práve. Ja, ja škrabem často psov, vieš, robím tie kožne zo Robíš škraby. Robíš dermočku, jasné. A tak dúfam, že ho tam nájdem, lebo už ono, je. keď ich tam ako nájdeš, väčšinou je tam proste celá Krokodina kolónia. A farma. A oni vyzerajú jak cigary. Oni majú taký ten, taký ten dlhý cigarovitý tvar tela, také nožičky vpredu a akože fakt to vyzerá dobre. Ja som aj ľudí volal vždy k mikroskopu, že poďte sa pozrieť na to, že ak to vyzerá, lebo to je také celkom zaujímavé pre tých ľudí niekedy, alebo to srap, jak, jak mm -hmm. No ale už nie je. Nie, už ho nevidíme. Smutno mi je za ním ok, <laughs> mne, nie. <laughs> mne nie, lebo naozaj, toto je, toto je taký dobrý vedľajší efekt týchto liečiv, že, že sme sa zbavili kopec iných ďalších problémov. Samozrejme, niekto môže oponovať, no ok, toto odišlo, čo príde namiesto toho, dobre, ale to je taký dosť negativistický postoj a s týmto sme mali dlhodobo problém. Ja by som to dával do tej kategórie, že tak ako sme sa vďaka vakcináciám zbavili mnohých, nie detské obrny a podobne, a -a -a. do závažných ochorení u ľudí, ako aj u psov, tak aj takouto prevenciou sme sa zbavili kopec vecí. Ja by som ešte spomenul komáre uh -huh. a dyrofilárie, lebo to je zaujímavý problém, ktorý... To je taký nešvar. Rozvinul sa nám tady taký nešvar. A to je proste parazit, to je už červík, môžeme to tak nazvať, malý uh -huh. červík, ktorý ktorý žije v krvi alebo má čas vývojového štádia v krvi, lebo ich viacero druhov a prenašajú to teda komáre. A je taký jeden druh, ktorý je taký menej škodný, lebo vytvára v úvodzovkách len také uzlíky v koži, lebo uh -huh. tam ten dospelec sa uchytí a urobi také tie hrčky. V tých, v tých južnejších častiach Európy tam je to už taká pomerne bežná vec aj u ľudí, aj, aj u zvierat. A potom je taká tá horšia horší z tejto skupiny parazitov, ktorý zostáva v tých cievach a dokáže spôsobiť taký závažný problém, ako je ucpatie veľkých ciev, veľkých srdcových a pľucných ciev. A toto je niečo, čo sme tu tiež dlhé roky nemali a už teraz máme. Ono to znie neuveriteľne, ale predstavte si, že máte v cieve vám plávajú červy, ktoré sú niekoľko centimetrov dlhé. Môžu byť. Tak. A keďže oni majú tú svoju veľkosť, tak si vychytávajú tie cievy s najväčším priemerom a lumen, aby sa tam uchytili. A dokáže sa ich tam pouchytávať toľko, že dokáže až ucpať a spôsobiť smrť. Takže preto aj tie repelentné prípravky sú fajn. Áno. Tu, tu je na mieste povedať, že my sme to tak síce trošku nakrkli, že ten repelentný efekt je taký, aký je. Ale, ale tu na je na mieste potom zvažovať, keď žijete niekde v tých južných častiach Slovenska a od západu na východ a niekde pri vode. Havzboty na ramenách Dunajských a rôznych ďalších riek pri rybníkoch, proste niekde kde je permanentne veľa, veľa komárov, tak tam odporúčame naozaj pravidelne buď preliečiť tie zvieratá, lebo sú na to také očervovacie tablety, ktoré fungujú aj proti vnútorným parazitom a zároveň aj proti týmto, alebo veľmi intenzívne používať tie repelentné prípravky, ktoré majú ten repelentný účinok, ale dodržiavať tú výrobcom odporúčanú dobu účinnosti. I keď je to zase s takým veľkým otáznikom, že keď mám psa niekde pri dunajských ramenách, povedzme, to z toho môjho pohľadu, bodíky, vojka, dobrohošť a ten pes je celé leto vo vode, mám takého Labradora napríklad, nie? Že, že celé leto sa kúpe, tak aj tie repelentné preparáty môžu mať trošku limit, že sa môžu trošičku rýchlejšie vymyť z tej kože, takže treba na to myslieť, že, že žijem v tejto oblasti, je tu veľa komarov, môže toto riziko byť, a povedzme dať pred po sezóne vyšetriť krv svojmu psovi. Dneska to sú vyšetrenia, ktoré nie sú cenovo náročné a už ani pcr dneska nie je nedostupná. Hej. Je veľmi presná, dokonca už sú prvé in-house mašiny na, na pcr -ku. To znamená takúto veľmi presnú metodiku dôkazu toho samotného patogénu u toho jedinca. Takže opäť jedna z vecí, o ktorých je dobre sa poradiť so svojím veterinárnym lekárom a nečakať, kým nás to dobehne. Lebo to sú veci, ktoré na, tá babezioza, ktorú sme spomínali, a anaplazmoza od tých kliešťov, to ide rýchlo. Ten pes do týždňa má príznaky, väčšinou ešte skôr. Toto sú naopak oh, problémy, ktoré trvá niekedy až roky, jak sa to v tom psovi pomaličky množí a ukladá a potom to zrazu prepukne, ale už nie je cesta späť. Keď je ten pes extrémne zamorený, tak my máme obrovský problém s tým ho aj ošetriť. Pretože keby že mu dáme lieky, čo zabijú tých parazitov, tak, je problém, no? tak to môže spôsobiť náhlu smrť. Ucpanie a, a, anafylaktický šok. Ich zomrie naraz veľa, krvnom riečisku a to telo sa z toho zblázni. Takže nechceme pôsobiť ako strašiaci, ale už keď sme mali zaujať nejaký taký rozumný postoj k tejto téme, lebo fakt sa nás na to pýtate stále, a je to každoročná téma takto na jar okolo Veľkej noci, tak sme si dovolili takú, taký malý príspevok k tomu, že ako to vnímame my z toho praktického hľadiska, ako sa na to dívame, lebo často sa nás pýtate na náš názor, tak toto je náš názor k tomu. Chceli sme ešte niečo? – Ešte by som spomenul svrab. – OK. Lebo tak je taká. dermatológ. – No áno, zase, zase svoj, svoju polivčičku si prihrajem, lebo svrab je taká vec, ktorú ktoré ľudia poznajú. Mm -hmm. Lebo však vieme, že svrab u ľudí robil problémy a proste je to problém, ktorý sa nachádzal aj, aj u tých takých nejakých tých matraciach a v tých domácnostiach, kde tá hygiena nie je na dobrej mm -hmm. úrovni. Ano. Takže je to jednoducho parazit, je to roztoč, ktorý aj ľudia poznajú, že také mm -hmm. niečo existuje. A u tých zvierat máme, tak dajme to, že dva, dva druhy, dáme ten telový svrap a ten ušný svrap. – OK. – akože, Oni sú akože každý trošičku iný, ten ušný má naozera to ucho, môže vo výnimočných prípadoch niekde na tele robiť problémy, ale on miluje to ucho. Mm -hmm. No a zase musím trošku zhanobiť tie mačičky, ktoré ten svrap prenašajú častejšie a potom aj na tých psov lebo ty psi sami o sebe si to veľmi v tej, v tej populácii ako keby medzi sebou neprenášajú. Aj také prípady sú, ale tá mačka je taký ten tvor, ktorý ho nosí celkom rád v tom mužku. Mm -hmm. A ja obdivujem tie mačky. Ja obdivujem tie mačky, keď si predstavím ten, ten svráp, áno. Čiže roztoč, ktorý žije tak, že... Rostoč, on si vyvrta... že malý chrobačik. Malý chrobačik. Chrobáčik, chrobáčik. On si vyvrta chodbičku v koži. Uh. A potom sa rozhodne, že takto máme tú kožu, on si tam vyvrta tú chodbičku a potom si tam takto vrta také tie rôzne tunely a tam si klade vajíčka, tam sa to tak nejako celé rozvíja a to vrtanie v tej koži spôsobuje proste to svrbenie. Ale to nie je svrbenie také, že OK, to je svrbenie, ktoré Masakrál. ideš si vyšúchať proste no, kožu až ku kosti niekedy. A teraz mám mačku, ktorá príde a majiteľ povie, že, že strašne si škrabe uši, trasy hlavou, mm -hmm. mravčí pri tom, úplne háže sa pomaly o zem. Ja tam zoberiem stier z toho ucha, pozriem sa na to, že nevyzerá to až tak zle, dám to bodmi kroskov a tam ledva nájdem zo pár tých Ja si poviem, že do kelu jak to tá mačka ťažko nesie. A potom sú mačky, ktoré proste ti prídu, máte, človek nájde vonku mačku, nie? alebo niekde sa rozhodne zachraňovať, dojde to na ambulanciu, teraz ty pozrieš tie uši a on ten mas u toho svrabu je taký špecifický, je taký, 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 čierny, suchý, že je to, že máš Kávodysos. také podozrenie. No? A teraz sa pozrieš do toho ucha a nevidíš Ne, nevidíš vstup do zvukovodu, jak je to celé zadrbané to ucho. Áno. A ty to teraz nabereš, to je, keby som nabral lyžicou proste nejakú... Zvyšok kávy. Nejú, no ano. strašné niečo. Áno. To nabereš, tak to máš tú tyčinku, teraz na tej tyčinke taký kopček toho mazu. Áno. Teraz to tam pod mikroskop a mne to tam vlastne uteká všetkými smermi. Áno. Tam je brutálne množstvo toho srabu. V jednozornom A mačka boli, iba po každú. tebe, že? Nič. A nič. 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 My sme raz boli v Grécku na dovolenke. V takom apartmáne. A čakali sme, kým nás ubytujú. Ano. A prišli nám tam také tie lokálne mačky k bazénu, že, že sa tak ako privítať. Počujeme, my sme začali škrabkať, hej, to sme boli ešte dosť skoro po škole, ale už som vedel. Začali sme škrabkať tie mačky, <laughs> teraz tak nátrhli, ob te, obtrali sa od teba všetky, hej. A teraz som pozrel to ucho, ty kokos, tam toho bolo. A tie mačky nemali príznak. Nie. Dokonca keď mačke chytíš to ucho, začneš to tako hmm. trošku šudlať, tak, tak ona začne, začne zadnú nohou trihasť, teda to je taký typický reflex na to a, a tieto mačky nič, bolo im to úplne jedno. To je, to je najvyššia to forma symbiózy. To, to bol úplný Matrix toto. Že, <laughs> Takže na toto treba fakt bať, keď e, nájdete to zvieratko. A teda musím trošku rýpnúť aj do také oblasti, ktoré je možno citlivejšie, ale keď nám prídu aj zvieratá z nejakých chovou. Uh -huh. Ja nebudem nikoho akože hániť, ani sa nejak na nikoho vyvršovať, ale veľmi často nám prídu s tým ušným správom aj psi. Z chovou, ktoré majú možno aj nejakú dobrú za sebou históriu, ale uh -huh. Jednoducho, on ten parazit miluje, keď má hostiteľov. Čiže uh -huh. on sa tam krásne v tom chove u tých, u tých psíkov, môže, môže si tam pekne žiť a rozmnožovať sa. No a keď to psíka zoberiete, niekam ho prenesiete, tak je tam nejaký stres, aklimatizačný a podobne. A vtedy už prídu aj nejaké príznaky, ktoré možno tam ten psík nemal. Uh -huh. No a potom nachádzame svrap. Ten ušný. A ja hovorím ľuďom, že <coughs> v uchu nám môžu žiť nejaké baktérie, môžu nám žiť kvasinky, ale svrap tam nemá čo robiť. Jednoducho tak. ten tam byť nemôže. Tak. Takže ako tam nájdeme? A ten človek si, to, si toho psíka priniesol z nejakého chovu a rovno ho tam má, tak je veľmi miniatúrna šanca, že to chytil niekde cestou odtiaľ. Hej. To, to je asi takmer neho. nula. Ano. Takže Áno, sú niektorí chovateľia, ktorí netvrdím, že to zanedbávajú, ale oni možno nevidia tie príznaky. Uh -huh. A potom samozrejme sú takí, ktorí majú všetko tip top. Takže toto je taký problém s tým spravom, ktorý máme. Ja som sa na skúšku s parazitou o, učil aj vo vlaku, cestou z Bratislavy do Košíc a zrovna som si nechal ektoparazity do vlaku kamoško odo mňa si postupne ľudia odsadali. Lebo ja už som bol uh, uh, jak nejaký s OCDčkom. Už, už som sa tu škrabal. Už takto. si máte obrázky vyložené šade? Uh, jasné, jasné. Uh. Má reálky a, a tak divne na mňa tí ľudia pozerali, takže už zase ma všetko svrbí. Úplne stačí a uh, budeme veľmi radi, ak sa nad tými našimi slovami zamyslíte a, a budete lepšie chrániť tých svojich chlpačov doma. Takže milí poslucháči, blíži sa náš druhý event ktorý bude tentokrát v Trenčíne v klube O ktorej? Bude to o 18. a v útorok 16.4. Hovorím to na schvál takto pomaly, aby som to neskomolil. Áno. Takže tí, čo ste nás nestihli v Trnave a chceme vám všetkým poďakovať tým, ktorí nás stihli, lebo boli ste skvelí, tak sa na vás budeme tešiť v Trenčíne. A, a, dúfam, že sa stretneme v tak, minimálne takom množstve ako v tej rave. A po nás príde, príde podcastová topka, vražedné psyche. Ja sa osobne strašne teším, keď milujem ten podcast. <kým> Takže je to v podstate takto už za chvíľočku. 16. apríla o 18. Piano... Teším sa na vás. Piano klub Trenčín. Piano klub Trenčín.